Ako minister so sebe vlastnou gráciou zoznámil som vás sa s konsolidáciou. Dal by som vám aj, no sama málo. Furt si vravím rozdávaj, no pre vás nezostalo. Však 13. dôchodok, ten vám nezrušíme. No 1. až 12. tiež žiaľ musíme. Obchodník či robotník, buď rád, že máš na rohlík. Nuž, a ak si živnostník, nezachráni ťa už nik. Mal si byť podvodník. Je máme my radi biedu, bieda, tá je nesexy. Ak ľudia nemajú na chleba, tak nech si jedia keksy. Ale s džemom! Džemom tie keksy! Jedine s džemom! Ak ste teraz bez nálady, ak máte také výhrady, čude teda rady vlády. Ako znížiť náklady, buď varte marmelády, hľadajte poklady, alebo musíte zomrieť mladí. Odborárom tým zase, keď dôjdu na šichtu, v kanclia či pri páse flusneme do ksichtu. Tým, čo nosia taláre, smejeme sa do tváre, kým nám tečú doláre a jeme homáre. A hercom vezmeme honoráre. Rád by som vám poradil, no z jachty nedokričím. A keby som aj dokričal, aj tak vás mám v srdci a vaše trápenie ma ničí. Prečítam vám zoznam tých, ktorých je to vina. Odorova, Dzurindova, aj Ivetina, Márie Terézie, aj toho jej syna, aj Huňadyho, Žigmundova a kráľa Korvína. Zoznam vinných uzatvára náš knieža Pribina. Ale nepovažuj sa viniť nášho Robina! Čo si to dovoluješ, ty drzá protislovenská špina? Ak ste teraz bez nálady, ak máte také výhrady, čude teda rady vlády. Ako znížiť náklady, buď varte marmelády, hľadajte poklady, alebo musíte zomrieť mladí. A ten 8. máj, hoc je to humus, ten by sme vám nezrušili, keby ste ten fašizmus skutočne porazili. No a v duchu konsolidácie patrí do dôb minulých. Sviatok demokracie, slávte ho na deň zosnulých. No ak už máte skrachovať, kým budeme konsolidovať, vy si poďte aspoň zadžemovať!